Ahojte, každému jednému z vás by som želal, aby ste videli to, čo ja vidím tu u Petra Bondru doma. Tak som ho poprosil, aby vás pekne previedol svojim kráľovstvom. Takže nech sa páči. Kde sme? Sme u mňa doma a ja to volám, že to cave room, ako jaskyňa, alebo jak by som to nazval. Sme v pivnici, takže nie sú tu žiadne okná a chcem povedať, že kvôli čomu tú izbu som nejakým spôsobom dal dokopy, kvôli tomu, aby som si mohol uložiť nejaké tie svoje suveníry. Tento regál sa mi podarilo získať z haly, v ktorej som ja hral, ako v haly, ktoré momentálne hrajú Washington Capitals. A tá hala sa volala MCI Center, potom neskôr Horizon Center a teraz je Capital One Arena. Toto bolo v kabine Capitals, nebol to konkrétny môj box, v ktorom som sedel, ale jeden z tých, keď Capitals menili ako kabínu do lepšieho, novšieho vybavenia, tak mne sa podarilo tento kúsok zobrať domov. Počas svojej kariéry som nejaký spôsob zbieral dresy, kde som hrával, tak tuto som hral 5 All-Star zápasov NHL, tak po každom zápase som si odložil dres a neskôr som sa ich snažil zarámovať, ak boli v jednej forme, takže hral som 5 zápasov All-Star zápasov NHL. Tu máme zase dresy, za ktoré mužstva som ktoré hrával. Najdôležitejší, alebo jeden z najdôležitejších je samozrejme reprezentačný z roku 2002. Samozrejme začal som v Capitals, potom neskôr som bol tradovaný do Ottawy, podpísal som v Atlante a skončil som v Chicago. No a tuto máme Maria Lemie, to je dres, ktorý mám aj ja doma. Počas ako mojich tých All-Star zápasov samozrejme mal som šancu aj hrať s týmito pánmi, ako počas tých All-Star zápasov, tak samozrejme nejakým spôsobom som získal tie dresy od Eismana, Maria Lemiu, Messiera, Greckého a ďalších, ktorí sú ďalej ešte vyvesení. Nemal som šancu zaujímať všetky, lebo by som žil v rámoch, takže je to pekné. Má takúto memoriu a sú to aj moje spomienky ako z minulosti. Jo! Počkaj, 2-1, 2-1, koniec. Dala by. 2-1. No počkaj, ja mám meeting. Meeting. Dobre. Dobre, thanks.